História kostola svätého Serváca sa začala písať už v roku 1222. Hovoria o tom kanonické vizitácie, ale i nadpis nad víťazným oblúkom pri vchodovej bráne ku kostolu. No a viac o tomto chráme nám opäť porozprával vrbovský kronikár Jozef Žemba. Každý, kto vstúpi do tohto chrámu, má pocit krásy, vznešenosti, preto právom si zaslúži, aby sme poznali jeho históriu. Spočiatku bol kostol iba malé presbytérium s rozmermi 7x7 metrov. K rozsiahlej prestavbe tohto kostola došlo v 14. storočí, kedy pôvodné presbytérium bolo zbúrané a postavilo sa v terajších rozmeroch 9x12,5 metra s krížovou a rebrovou klenbou. Na severnej strane bola vybudovaná pomerne veľká sakristia a na južnej maličký gotický vchod. Lebocká stavebná firma preklenula vtedajšiu loď dvoma úzkými 12-bokými piliermi. Tieto piliere predstavujú strom života ako rozvetvenú klenbu. V západnej strane sa nachádza takmer 40 metrov vysoká väža, pôvodne vybudovaná v románskom, no neskôr v gotickom slohu, o čom svedčí vchodový portál so zlomeným oblúkom. Väžové hodiny, voľakedy naťahované ručne, dnes odbíjajú za pomoci elektriny. Čo sa týka interiéru kostola, pôvodne v ňom bolo až 5 gotických oltárov, z ktorých sa žiaľ ani jeden nezachoval. Interiér kostola bol barokovo upravený v 18. storočí za pôsobenia Žigmunda Haška, Ignáca Wengrubera a Prepošťa Horniaka. Pýchou kostola je najmä hlavný oltár s dominantnou olejomaľbou svätého Serváca. Rezbárske práce sa na ňom dokončili v roku 1776 a v roku 1781 na ňom boli prevedené ich chromizácia a zlatenie. Vpredu sú evangelisti v životnej veľkosti svätý Matúš, Marek, Lukáš, Ján. Vrbovský kostol sa ako jediný môže pochváliť i plastickou barokovou ornamentalikou. Tá vyjadruje božskú a svetskú nádheru, moc a slávu. Rozhodne tie práce stali pomerne veľa peňazí, ale je ešte zaujímavé, že v tomto období bolo 111 katolíkov a vyše 500 evanjelíkov. Dajme si otázku, skadeľa si zobrali tie peniaze. Mnohí možno ani netušia, že pod presbytériom kostola sa nachádza i podzemná krypta. Tá sa naposledy otvorila v roku 2005 pri archeologickom výskume, kedy sa v kostole zriaďovalo podlahové kúrenie. Vtedy do krypty nazreli niektorí vrbovčania a vtedajší farár Sobčák. No a poslednú väčšiu rekonštrukciu zažil kostol svätého Serváca od roku 2003 až po rok 2007. A 16. decembra pomocný biskup otec Imrík posvetil tento obnovený kostol. Ťažko dneska by sme spočítali množstvo tých ľudí, ktorí navštívili za tieto roky tento chrám. Rozhodne v ich živote boli radosné chvíle, ale boli aj veľké utrpenia, prírodné katastrofy, ďalej časté požiare. Poďakovanie patrí aj všetkým tým kňazom, ktorí tu pôsobili.